Mohla by som ísť na party? Nie. Prečo? Prečo ťa nepustili? Druhej. Lenka nespala doma. Nezdvíha mi ani mobil. Kedy si ju videl naposledy? Netušíš, kde by mohla byť? Ak sa dnes nevrátim, musím ísť na políciu a oznámiť im to. Na priateľa? Nie, nemyslím si. Ne. Boli sme dohodnutí, že ju zoberieme, ale neviezli sme ju. Tie decká nám nehovoria pravdu. Viem to. Čo sa stalo s mojou dcérou, ty sucha? Tvoja kamarátka zmizla. Ty si ju tam priviezol. Čo ja s tým? Povedali mi, že ste ju videli v tú noc, keď zmizla. Videl som ju. Vedela si, že si s niekým píše? Vedela alebo nie? Ja som sa s ním zoznámila prvá. Na čo ešte čakáte? Máme svoje postupy. Zabijem ťa, nemyslíš si, že to nedokážem?